Nad obcov Stránske v Žilinskej kotline sa nachádza zrúcanina gotického kostola svätej Heleny. Kostol stojí v areáli obecného cintorína. História tejto zaujímavej sakrálnej stavby sa začala písať už koncom 13. storočia. Kostol svätej Heleny jeho autori postavili ako jednoloďovú stavbu s polygonálnym presbytériom, západnou vežou a severnou sakristiou. Prvý písomný záznam o obci a kostolíku pochádza z roku 1368, keď Dominik Balog dostal povolenie od ostrihomského arcibiskupa Tomáša postaviť kostol v Stránskom. Pravdepodobne však išlo o prestavbu už existujúceho objektu. Kostol prešiel renesančnou úpravou koncom 17. storočia a 10. mája roku 1694 ho posvetil nitriansky biskup Leopold Kolonič. V 18. storočí bol kostolík barokovo upravený, ale v roku 1800 sa zrútila klenba presbytéria, ktorú nahradil drevený strop. Silné zemetrasenie 15. januára 1858 kostol poškodilo tak, že ho nebolo možné ďalej používať. Kvôli nedostatku financií na opravu bol kostol v roku 1877 úradne zatvorený. Zachované sochy boli prenesené do chrámu v susednej obci Konská a 3 zvony zavesili vo zvonici pri škole. Posledné spevnenie veže sa uskutočnilo v roku 1992, avšak ďalšie práce brzdil nedostatok financií a nevysporiadané vlastnícke vzťahy. Ešte v roku 2010 bol areál kostola zarastený burinou a kríkmi. V roku 2012 sa o ruinu začali starať aktivisti z občianskeho združenia Obnova slovenskej zeme, ktorí ju vyčistili od odpadkov a náletovej vegetácie. V roku 2013 združenie podpísalo s obcov zmluvu o prenájme lokality s cieľom realizovať potrebnú obnovu, ktorá pokračuje až dodnes. Dobrovoľníkom sa aj napriek minimálnej štátnej podpore darí zachrániť tento kostolík aj pre budúce generácie. V poslednej dobe sa im podarilo napríklad dokončiť obnovu juhovýchodného nárožia, obnoviť južnú časť víťazného oblúka a čiastočné doplnenie južnej steny presbytéria. Ďalej vykonali konzerváciu a vyplnenie trhlín kaverien a celkové hĺbkové škárovanie východnej steny veže po druhé poschodie z lode objektu. Podarila sa im aj čiastočná obnova pravého bočného oltára v lodi objektu. V blízkej dobe sa chcú dobrovoľníci sústrediť na väžu pamiatky, ktorá je aj najdominantnejšou, no momentálne aj stavebno-technicky najpoškodenejšou a najohrozenejšou časťou s množstvom statických porúch a problémov. Veríme, že sa dobrovoľníkom podarí naplniť ich plány, pretože táto fascinujúca stavba si záchranu určite zaslúži. A to je z videa o ruine kostolíka v obci Stránske všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, môžete podporiť našu tvorbu lajkom, komentárom, zdieľaním videa s priateľmi a odberom nášho kanála Rodinka na výlete.